Prípad sa stal v Puyangu. Ako si čitatelia románu Prípad čínskeho zvona pamätajú, Pujang z jednej strany susedil s okresom Tinhua, ktorý riadil administrátor Luo, a z druhej strany s okresom Wuyi. Ten zase spravoval asketický administrátor P'han. Vražda opísaná v tomto príbehu sa stala v neprítomnosti sudcu Ty. Vybral sa do Wuji, aby sa s kolegom Pchanom poradil o záležitosti, ktorá sa týkala oboch okresov. Sudca odišiel z Pujangu pred tromi dňami a zobral zo so sebou seržanta Hunga a Tao Kana. Ma Zhunga s Tiao Tchajom poveril vedením súdu. Obaja pomocníci Prežili bezstarostné tri dni. Všetko sa začalo až na tretí deň večer, keď očakávali sudcov návrat. Štvrtú porciu plnených krabov platíš ty, povedal Mažunk spokojne ťahodchajovi, keď vkladal kocky do škatulky. – Stáli za to! – vyhlasil odchaj a zamľaskal. Chytil pohár s vínom a na dúšok ho vyprázdnil. Statní pomocníci sucuty sedeli za stolíkom pri okne na druhom poschodí reštaurácie v jednom zo svojich obľúbených podnikov. Stála pri rieke, čo pretínala mesto Pujang zo severu na juh a z okna na druhom poschodí bol krásny výhľad, na večerné slnko zapadajúce za mestské opevnenie. Z ulice sa ozval búrlivý potlesk. Má vystrčil z okna hlavu a pozrel sa na dav, ktorý sa zhromaždil na brehu rieky. Je tu súbor potulných hercov. Prišli pred štyrmi dňami, vysvetlil. Popoludní predvádzajú na ulici Akrobatické čísla a večer uvádzajú historické hry. Viem, odvetil ti odchaj. Obchodník z Ryžov, Lao, im pomohol prenajať dvor v starom taoistickom chráme, aby si tam mohli postaviť javisko. Lao sa pred pár dňami zastavil na súde pre povolenie. Šéf súboru bol s ním, slušný človek, volá sa Pál. Súbor tvorí ešte jeho manželka. Cera a syn. Nalial si do pohára víno a dodal. Chcel som sa ísť do chramu pozrieť. Mám rád dobré hry zo šermovaním. Náš sudca je však a za všetko sme zodpovední. Preto som sa nechcel vzdialiť zo súdu na dlho. Tu máme miesta ako na hlavnej tribúne. Konečne uvidíme ich akrobatické umenie. Vyhlásil Mažunk spokojne. Obrátil si stoličku k oknu a zopnutými rukami sa oprel o podobločnicu. Tia odchaj sa k nemu pridal. Na ulici pod nimi rozprestreli štvorcovú trstinovú rohož, okolo nej sa zhrčil hustý dav divákov. Neuveriteľne ohybný, asi osemročný chlapec, na nej robil salta. je ďalší herci, vysoký, štíhly muž a mocná žena, stáli s prekríženými rukami po ľavej a pravej strane a mladá dievčina čupela vedľa bambusovej truhlice, kde zrejme mali rekvizity. Na truhlici ležala nízka drevená debnička, v nej jeden na druhom dva dlhé ligotavé meče. Všetci štyria herci mali na sebe čierne kabatiky a široké nohavice. Drieky im pevne obopínali červené šerpy a na hlavách mali červené šatky. Vedľa na nízkom stolci sedel starec v obnosenom modrom odeve a energicky udieral na bubon, ktorý zvieral medzi kostnatými kolenami. Rád by som videl tvár tej devčiny, poznamenal mažung túžobne. Pozri sa, aj Lao je tam. Tuším mať nejaké ťažkosti. Ukázal na vkusne oblečeného muža v strednom veku za bambusovou truhlicou. Na hlave mal čiernu čiapku z flóru. Hádal sa s obrovským silákom s nepodajnými vlasmi zviazanými modrou handrou. Schmatol lá za rukav, no ten ho odstrčil. Ani jeden z nich sa nedíval na chlapca, ktorý práve chodil okolo trstinovej rohože po rukách a balansoval čbánom na podošvách. Toho vysokého oplana som ešte nevidel. Poznamenal tie odchaj. Zrejme len teraz prišiel do mesta. Ech, konečne uvidíme ženy, zaškeril sa mažung. Chlapec už svoj výstup dokončil. Šéf súboru sa postavil do prostred rohože, rozkročil sa a mierne pokrčil v kolenách. Mocná žena si položila pravú nohu na jeho koleno, potom sa mu jediným pružným pohybom vyšvihla na plecia. Na mužov hlasný pokyn na ňo vyhúpla aj devčina, jednou nohou sa mu postavila na ľavé plece, chytila ženu za ruku a druhú nohu a ruku vystrela. Takmer súčasne nasledoval jej príklad aj chlapec. A vyšvihol sa na mužovo pravé plece. Starec vo vyblednutom odeve v šialenom tempe udieral na bubon, a ľudská pyramída sa nebezpečne kolísala. Dáv sa nadšene a pochválne rozkričal. Tváre chlapca, ženy a dievčatia boli len necelého pol metra od mažunga a tia odchaje Ten nadšene zašepkal. Ta žena má skvelú postavu a peknú priateľskú tvár. Mne sa viac páči, dievča, povedal mažung dychtivo. Je primladá. Žena má mať okolo 30. To je akurát. Vie, čo treba. Bubnovanie stichlo. Žena a obe deti zoskočili z pávových pliec. Všetci štyria herci sa ladne uklonili, potom sa dievčina vybrala medzi divákov, aby jej do drevenej misky hodili medenáky. Mažung vylovil z rukáva šnúrku s mincami a hodili ju. Šikovne ju chytila a odmenila ho úsmevom. Tomu sa povie vyhadzovať peniaze von oknom, poznamenal tia odchaj sucho. Nazvi to investíciou do sľubného zámeru, namietol ma Žung so samolubým úškrnom. Čo bude teraz? Chlapec sa postavil do prostred trstinovej rohože. Ruky si založil za chrbát, a dvihol bradu. Keď starec začal znova udierať na bubon, Pao si obnažil pravú ruku, schmatol z debničky horný meč a pohybom rýchlým ako blesk ho vrazil chlapcovi do hrude. Vystrekla krv. Chlapec sa zatackal dozadu, keď otec meč zase vytiahol. Z davu sa ozvali zhrozené výkriky. Ten krik som už videl, ozval sa Mažunk. Nebe sa vedia, ako to robia. Meč vyzerá ako pravý. Odvratil sa od okna a siahol po pohári s vínom. Zúfalý ženský výkrik prehlušil zmetené mrmlenie hlasov. Tia odchaj sa uprene zadíval dolu, zrazu vyskočil a skríkol. To nebol trik, braček, ale obyčajná vražda. Poďme! Obaja muži zbehli po schodoch na ulicu. Lakťami si rozražali cestu cez rozrušený dav až k trstinovej rohoži. Chlapec ležal na chrbte a celý hrudník mal zaliatý krvou. Jeho matka kľačala pri ňom, usedavo zlikala a hladkala drobnú nehybnú tvár. Pao s cérou, bledy ako stena, tam zhrozene stáli a hľadeli na úbového, mŕtvého chlapčeka. Pao ešte vždy držal zakrvavený meč. Mažung mu ho vykrútil z ruky a zlostne sa spýtal. Prečo si to urobil? Herec sa prebral z mrákot. O mámene pozrel na Mažunka a zajachtal. Bol to nesprávny meč. Vysvetlím vám to, pán Ma. Ozval sa kupec z Bola to nehoda. Podišiel k ním zavalitý muž, bol to správca západnej štvrte. Tia odchajmu Chajmu prikázal, aby mŕtve telo zabalil do trstinovej rohože a dal ho dopraviť na súd. Tam obhliadač urobí pitvu. Správca jemne pomohol matke vstať a Tia odchaj sa obrátil na mažunga. Zaveďme tých ľudí hore do jedálne a pokúsme sa všetko hneď vyriešiť. Mažung prikývol. Vopchal si meč pod pazuchu a kupcovi z ryžou povedal. Poďte aj vy, pán Lavo, Ten starec nech prinesie debničku s druhým mečom. Obzrel sa po vysokom oplanovi, ktorý predtým obťažoval Lá, no nebolo ho nikde vidieť. Na druhom poschodí reštaurácie u rybárika ma požiadal pá, obe plačúce ženy a starého bubeníka, aby si sadli za rožný stôl. Nalial im víno z očbánu, z ktorého predtým pil s tiaotchajom. Dúfal, že silný nápoj im pomôže prekonať otras. Potom sa obrátil ku kupcovi s rýžou a prikázal mu, aby všetko vysvetlil. Vedel, že divadlo je láov koníček. Navštevoval všetky predstavenia potulných hercov. Pravidelnú tvár s krátkými čiernymi fúzmi a kozou briadkou mal bledú, a strhanú. Napravil si čiernu florovú čiapku a ostýchavo sa rozhovoril. Možno už viete, pán Ma, že tento súbor vedie pál, je to výborný herec a akrobat. Odmlčal sa, prešiel si rukou po tvári a zdvihol druhý meč, ktorý starý bubeník položil na stôl. Zrejme už ste podobné triky videli, pokračoval. Čepel je dutá a naplnená prasacou krvou. Má falošný hrot dlhý, niekoľko centimetrov. Ten sa zasunie do čepele, keď na niečo narazí. Preto sa zdá, že vnikol hlboko a ilúziu ešte prehlbí prasacia krv, ktorá z neho vytriskne. Keď meč vyťahnete, hrod sa vráti na pôvodné miesto, vysunie ho rotangová špirála, ukrytá dnu. Môžete sa presvedčiť sám. Mažung si zobral od neho meč. Všimol si uzučky žliabok zo pár centimetrov pod tupým hrotom. Obrátil sa a pritlačil ho o drevenú dlášku. Hrot vklzol do čepele, vystrekla červená krv. Pani Páová sa rozkričala. Manžel ju rýchlo objal okolo pliec. Devčina sa ani nepohla. Sedela tam ako kamenná socha. Starec, čo si nahnevanie zašomral a potiahol sa za strapatú bradu. To nebolo veľmi rozumné, braček. Oboril sa na ňo odchaj. Musel som si to overiť, nemyslíš? Bránil sa mažunk kajúcne. Druhou rukou chytil pravý meč a starostlivo porovnal hmotnosť oboch zbraní. Oba vážia takmer rovnako, zamrmlal a vyzerajú jeden ako druhý. To je nebezpečné. Falošný meč mal ležať v debničke na vrchu, vysvetlil Lao. A pravý meč pod ním. Po výstupe s prebodnutím by chlapec vstal a otec by predviedol tanec s pravým mečom. Pao sa zdvihol. Podišiel k Mažungovi a zachrypnuto sa spýtal. Kto vymenil meče? Mažung zošpulil ústa, no neodpovedal. Pao ho schmatol za plece a skríkol. Kto to urobil? Pýtam sa! Mažung sa jemne vyslobodil a prinútil ho znova si sadnúť. Práve sa to chystáme zistiť, oznámil. Ste si úplne istí, že falošný meč ste položili na vrch? Pravda, že? Vary sme to číslo nerobili už sto, ba tisíc raz. Mažung zakričal dolu do kuchyne, aby im priniesli ďalšie víno. Rukou naznačil tia od Chajovi a Láovi, aby ho nasledovali k stolu pred oknom. Keď si sadli, zašepkal Láovi. S kamarátom sme sa dívali z tohto okna. Kúsok od bambusovej truhlice s debničkou na meče sme vás videli s vysokým oplanom. Kto ešte stál vedľa vás? To naozaj neviem, zamračil sa Chlapec robil salta, keď ten vysoký oplan, čo stál nejakú chvíľu vedľa mňa, zrazu odo mňa pýtal peniaze. Odmietol som a začal sa mi vyhražať, povedal som mu, aby sa pratal. Potom sa to stalo. Kto je to? opýtal sa tia V živote som ho nevidel. Možno to vie Pao. Tia odchaj vstal a šiel sa opýtať hercov. Pao, jeho manželka aj dcera pokrutili hlavami, no starý bubeník povedal piskľavým hlasom. Ja ho dobre poznám, pane. Chodil na naše predstavenia na chrámový dvor každý večer a zaplatil jeden medenák. Je to tulák. Volá sa Cheta ma. Videl si prídebničke s mečmi. Ešte niekoho? Opýtal sa tieho odchaj: Ako som mohol, keď po celý čas musím sledovať vystúpenie? Ohradil sa pohoršenie starec. Všimol som si len pana lá a tamu, lebo náhodou obidvoch poznám. Bolo tam však veľa ľudí, tlačili sa na seba. Ako som si mohol niečo všimnúť? Zrejme si naozaj nemohol. Ríkol ťa odchaj skleslo. A my sme nemohli zatknúť všetok ten dav. Znova sa obratil na pá. Všimol si si pri rohoži niekoho známeho? Ja tu nikoho nepoznám, odvetil páo nezvučne. Vo wu yi a Tinhua sme už boli, ale v tomto meste sme poprvý raz. Poznám len pána Lá. Predstavil sa mi, keď som si obzeral chrámový dvor. Či by sa tam dalo postaviť javisko a láskavo sa ponúkol, že mi pomôže. aj prikývol. Pačila sa mu Paova úprimná inteligentná tvár. Vratil sa k oknu a navrhol láovi. Pán Láho, mali by ste hercov odprevadí do chrámu. Povedzte im, že sudca sa má vrátiť ešte dnes večer a okamžite sa pustí do vyšetrovania tejto odpornej vraždy. Zajtra sa z formálnych dôvodov musia zúčastniť na zasadaní súdu. Potom im odovzdajú chlapcovo telo, aby ho mohli pochovať. Môžem prísť aj ja, pán Tiao? Pao je milý chlapík, rad by som mu v tejto ťažkej situácii čem už pomohol? Musíte sa tam dostaviť v každom prípade, odvetil ma Žung sucho. Ste dôležitý svedok. Obaja ste odchajom stali a povedali zo pár utešujúcich slov zničenej rodine. Keď ju Lao aj so starcom odviedli dolu schodmi, obaja priatelia si znova šli sadnúť za stôl pri okne. V tichosti doplnili víno v pohároch. Mažunk sa pustil nalievať a pritom poznamenal: Dúfam, že sme na nič nezabudli. Večer podáme sudcovi podrobnú správu. Poviem ti, bude to tvrdý oriešok aj pre neho. Významne pozrel na priateľa, no tia od odchaj nič nepovedal. Duchom neprítomný hľadel na čašníka, ktorý vyšiel po schodoch s veľkou olejovou lampou. Keď konečne odišiel, tia odchaj s buchnutím postavil pohár na stôl a zatrpknuto vyhlásil. Aká úskočná vražda! Lesťou prinútiť otca, aby si zabil syna a pred matkynými očami. Niečo ti poviem. Musíme dostať toho podleho ničomníka. Okamžite. Súhlasím, odvetil mažung pomaly. No vražda ani zďaleka nie je maličkosť. Pochybujem, že by sa sudcovi páčilo, keby sme sa svojvoľne plietli do vyšetrovania. Vieš, že jeden chybný krok by mohol všetko pokaziť. Ak urobíme len to, čo by nám sudca tak či tak prikázal, pochybujem, že by sme mohli niečo pokaziť. Mažunk prikývol potom rázne vyhlásil. Dobre, idem do toho s tebou. Na úspech. Vypil obsah pohára a s kyslým úsmevom dodal. Máme príležitosť ukázať, čo je v nás. Keď sa s nami miestni, vážení občania zhovárajú, tvária sa, že nevedia narátať do No za našim chrbtom vyhlasujú, že sme párik obyčajných bitkárov samý sval a prázdna hlava. Do určitej miery, podotkol ťa odchaj uvažlivo. Majú pravdu. My nie sme nejakí učenci. Prečo by mi napríklad ani nenapadlo miešať sa do prípadu týkajúceho sa vyššej vrstvy? No táto vražda je pre nás ako stvorená. Lebo všetci zúčastnení sú ľudia, akých dôverne poznáme. Tak si naplanujme vyšetrovanie, zahúčal ma Žung. Znovu nalial víno do pohárov. Náš sudca sa na začiatku vždy zaoberá motívom a príležitosťou. Rozhovoril sa tia odchaj. V tomto prípade je motív jasný ako facka. Keďže nikto nemohol mať nič proti tomu úbohému chlapcovi, vrah určite nenávidel pá. Až na smrť. Správne. A keďže Pao je v Pujangu po prvý raz, Okruh podozrivých sa zužuje na ľudí, ktorí s ním a jeho súborom prišli do styku v posledných dňoch. Nemôžeme vylúčiť možnosť, že Pao sa tu stretol s nejakým starým nepriateľom, namietal Tiaotkaj. V tom prípade by nám o ňom Pao už určite povedal, ozval sa Mažung. Chvíľu úrputne uvažoval. Vieš, nie ja som si istý, či niekto nemohol mať niečo proti chlapcovi. Takí krpci majú dar vynoriť sa na tých najneočakávanejších miestach. Mohol vidieť alebo počuť niečo, čo nemal. Čo ak mu niekto potreboval zavrieť ústa? Trik s mečom by bol pre ňo darom z nebies. Máš pravdu, uznal ťa odkaj nebesa. Tých možností je hrozne veľa. Napil sa vína a zamračene položil pohár. Ako má čudnú chuť, povedal prekvapene. Stále pijeme to isté, ale ani mne už nejde. Niečo ti poviem, braček. Víno človeku prospieva, len keď je šťastný a bestarostný. Nemôžeš ho vychutnať, keď ti myseľ zaťažujú problémy. Tak preto náš sudca stále pije čaj. Ubohý ťahúň. Tehot chaj načbán s vínom, potom ho chytil a položil na zem pod stôl. Prekryžil si svalnaté ruky v rukávoch a pokračoval. Čo sa týka príležitosti Lao aj He stáli blízko debničky, čiže obaja mohli meče vymeniť. Čo si myslíš o ich motívoch? Mažunk si pošúchal bradu. Po chvíli odvetil. Pokiaľ ide o toho Chea, napadá mi len jeden, vlastne dva. Hovorím o pani Paovej a jej cére. Nebe sa, sám by som si dal o tých ženských povedať. Spomeň si, aké akrobatické kúsky dokážu. Čo ak Che chcel dostať jednu z nich, alebo obe? Pao povedal, ruky preč. A Che sa mu pomstil. Možné to je. Ak je Che zvrhli a podlí darebák, mohol sa mu odplatiť takým ničomným spôsobom. No a čo Lao? Vylúčené. Lao je staromodný suchársky typ. Keby mal chuť na tajné ľubostné hry, určite by sa utiahol do nejakého diskretného bordelu. Nemal by odvahu začať si s herečkou. Súhlasím, že náš človek je asi che, povedal ti a odchaj. Hneď sa s ním pôjdem porozprávať. Potom sa zastavím aj u lá, aby sme, ako sa vraví, niečo nezanedbali. Ty by si mal ísť na chrámový dvor braček a zistiť o hereckom prostredí, čo sa dá. Predpokladám, že sudca bude chcieť vedieť o páovej rodine čo najviac. Dobre, vyspovedám obe ženy. Som si istý, že to hravo zvládnem. Čulo vstal. Aby si sa nepopálil, poznamenal ťa odchaj a tiež vstal. Nezabúdaj, že obidve sú akrobatky. Dokážu použiť ruky, ak im pôjdeš na nervy. Dobre. Stretneme sa neskôr na súde. Tiao sa pobral rovno do vinárničky vo východnej štvrti, kde mal svoju úradovňu Sheng Pa, majster žobráckého cechu. V pochybnom Shengu bol jediný návštevník. V kresle sa vyvaľoval tučný obor a hlasno chrápal. Ruky hrubé ako lodné stiažne mal prekrížené na obrovskom brúšisku, čo sa vydávalo z podobnosenej čiernej kazajky. Tia odchajením prudko potriasol. Chlap sa zmiknutím prebudil. Zlostne na ňo zazrel a podraždene povedal. Z vás by mohol mieru milovného starca aj šľak trafiť. No, sadnite si. Háda mi rozhovor s vami osoží. Ponáhľam sa. Nepoznáš tuláka menom Chetama? Šenk pomalý pomaly potriasol veľkou hlavou. Nie, odvetil zťažka. Nepoznám ho. Tia zachytil v jeho očiach prešibaný záblesk. Netrpezlivo povedal. Možno si sa s ním nestretol, ale určite si o ňom počul, ty bachratý lotor. Videli ho na dvore starého taoistického chrámu. Nenadávajte mi, ohradil sa ublíženie Šenkpa. Na to roztúženie dodal. Á, ten chrámový dvor. Moje staré pôsobisko. To boli časy, braček. Veselé a bestarostné. A pozrite na mňa teraz. Som cechmajster. Trpím pod bremenom administratívnych povinností. Ja máš jediné bremeno. A to svoje brucho. Skočil mu do rečite odchaj. Hovor, kde ho nájdem? Čo už? Rezignoval Senkpa. Keď musíte všetko preháňať. Počul som, že muž s tým menom sa zvyčajne zdržiava vo výčape pod východným mestským múrom. V 51. Prvom, severne od východnej brány, aby som bol presný. Upozorňujem že som to len počul. Ja veľmi pekne ďakujem. Teo vybehol na ulicu. Čiapku vopchal do rukáva a roztrapatil si vlasy. Svižne kráčal, až kým sa nedostal k búde zbúchanej zo starých hlad. Preskúmal tmavé ľudoprázdne okolie, potom odhrnul záväz na dverách a vošiel dnu. Búda, nejasne osvetlená čmudiacou olejovou lampou, Odporne páchla zatuchlým olejom a lacným alkoholom. Za vratkým bambusovým pultom nalieval kalné víno starec s uslzenými očami. Pred ním stáli traja chlapy v roztrhaných odevoch. Vysoká postava, chéta mu, vyčnevala nadostatnými. Tia odchaj pristúpil k silákovi Cheovi. Chlapy na ňo ľahostajne pozreli, zjavne v ňom nespoznali zamestnanca súdu. Objednal si víno. Odpil si z popraskanej misky na ryžu, ktorá slúžila ako pohár, hneď to však vyplul a zavrčal. To je hnus. Na nič robota, keď si človek nemá za čo vypiť. Cheovú širokú, opálenú tvár rozjasnil úsmev. Teotchaj si pomyslel, že vyzerá ako na všetko odhodlaný darebák, no má určitý šarm. Pokračoval. Nevieš náhodou o nejakej výnosnej robote? To neviem. Navyše som ten posledný, koho by si sa mal pýtať, brat. V poslednom čase ma prenasleduje sama Smola. Pred týždňom som mal prepadnúť dve kári ryže na ceste do V.I., Ľahká robota, stačilo na osamelom úseku v lese poslať k zemi dvoch povozníkov. Všetko som si pekne naplánoval. No, nalepila sa na mňa smola. Hm, možno starneš, zaškeril sa ti a odchaj. zobága zobák počúvaj. Práve som zrazil na zem prvého povozníka, keď spoza zákruty vybehol malý fagan. Premeral si ma od hlavy popety a opýtal sa ako hlúpy. Prečo to robíš? Počul som hluk a tak som skočil do krovia. Z ukrytu vidím, že sa blíži voz s potulnými hercami, zakrytý plachtou. Druhý povoznik im povedal, čo ich chudákov postretlo a dodal, že som zdúbkal. No a odišli spolu aj s karami z rýžou. Veľká smola, súhlasil ti odchaj. A mohla by ťa stihnúť aj ďalšia. Včera som videl vystupovať na ulici nejakú skupinu. Chlapec tam robil saltá. Ak je to ten istý fakan, mal by si si dávať na ňo pozor. Čo keby ťa spoznal? Už ma videl. Znova ma prichytil príčine. Tentoraz so svojou sestrou. Vieš si predstaviť väčšiu smolu? No aj ten Fagan mal smolu. Prišla si po ňo smrť. Tia odchaj si utiahol opasok. Napokon to bude ľahký prípad. Privetivo povedal. Máš naozaj veľkú smolu, he. Som zamestnanec súdu a teraz pôjdeš so mnou. He oplzlo, zahrešil a vyštekol na ostatných. Počuli ste ho? Je to špinavý poskok zo súdu. Zmláďme toho lovca zlodejov ako prašivého psa. Obaja túláci pomaly pokrutili hlavami. Starší sa ozval. Ty nie si tu najší brat. Vybav si svoje veci sám. Bodaj ste zhnili v pekle. Na to sa obratil k Tiaudchajovi. Poď von, buď porazím ja teba, alebo ty mňa. Žobrák, čo postával v temnej uličke, zmizol len, čo uvidel, že tí dvaja zaujali pestiarský postoj. Che urobil rýchly výpad pestev na Teotchevú sánku, no ten ho šikovne odrazil a vrazil mu lakeť do tvár. Che sklonil hlavu a oblapil odchaja dlhými svalnatými rukami okolo pása. Teotche si uvedomil, že v zápase na telo nie je Che nečestný protivník. Bol rovnako vysoký, no oveľa ťažší. Usiloval sa to využiť a zraziť protivníka z nôh, čo skoro obaja muži hlasno dýchčali. Tia odchaj však lepšie ovládal techniku a podarilo sa mu vyslobodiť z medvedieho objatia. Podstúpil a zasadil presnú ranu Cheovi do tváre, až sa mu ľavé oko zavrelo. Che potriasol hlavou a znova sa na ňo vrhol so zlostným zavrčaním. Tiao Tchaj si dával pozor, či nepoužije nejaké údery pod pas. No Che po nich nesiehol. Predstieral výpad, ale zautočil Tiao Tchajovi na bránicu, čo by ho zrazilo na zem, keby sa nezohol a nezachytil úder hrudnou kosťou. Predstieral, že sa zatackal a ustúpil dozadu. Che sa rozohnal s úmyslom zasiahnuť súpera do sánky, aby ho odrovnal. Tiaotchaj ho však oboma rukami chytil za pesť, mykol mu rukou nabok a prehodil si ho cez plece. Ozval sa praskot. Túlákovi sa vyklbilo plece, tresol na zem a hlava mu s odporným zadunením narazila na kameň. Zostal nehybne ležať. Tiaotchaj sa vrátil do búdy, starcovi prikázal, aby mu dal povraz a zabehol po správcu a strážnikov. Pevne zviazal povrazom Cheovi nohy, čupol si a čakal na správcu. Bezvedomého tuláka odniesli na súd na improvizovaných nosidlách. Správcovi väznice prikázal, aby ho zavrel do cely a zavolal obhliadača, nech ho preberie a napraví mu plece. Keď tia odchaj všetko zariadil, hlboko zamyslený sa pobral do kancelárie. Jedna vec mu nedala pokoja prípad možno vôbec nie je taký jednoduchý, ako vyzerá. Mažung sa medzi tým vrátil z reštaurácie u na súd a okúpal sa. Potom si obliekol čistý odev a pobral sa do taoistického chrámu. Pod zvýšeným javiskom z bambusových tyčí, osvetleným dvoma veľkými papierovými lampiónmi, stál pestrý dav. Predstavenie sa už začalo. Pao si nemohol dovoliť, aby smrť syna narušila divadelný program. On, jeho manželka a dcéra, všetci traja v nádherných kostýmoch, stáli pred dvoma stolmi položenými na sebe, ktoré predstavovali trón. Pani Paová spievala za sprievodu prenikavého zvuku huslí. Mažung vošiel do bambusovej klietky vedľa javiska, kde starec horlivo fidlikal na dvojstronových husliach a zároveň pravou nohou obsluhoval veľké mosadzné činely. Mažunk počkal, kým husle neodložil a nevzal si dvojitý drevený rabkáč. Štuchol doňho a s významným muškrnom sa opýtal. Kde nájdem ženy? Starý muž ukázal bradov na dvojitý rebrík za sebou a potom silno zakrutil rabkáčom. Mažung vyliezol do improvizovanej šatne, oddelenej od javiska, zástenou z bambusových rohoží. Bol tam len lacný toaletný stolík, zaprataný tácňami s líčidlami a púdrom a nízky stolec. Hlasné nadšené výkriky obecenstva prezrádzali, že herci práve dohrali výstup. Špinavý modrý záves sa odsunul a dnu vošla slečná páová. Mala na sebe kostým princeznej, dlhé zelené šaty s jagavými ornamentami z mosadzných lístkov a na hlave zložitý účes zdobený krykľavými papierovými kvetmi. Zo sluchej splývali dva dlhé lesklečierne vrkoče. Tvár jej síce pokrývala hrubá vrstva divadelného líčidla, no mažungovi aj tak pripadala pozoru hodne pôvabná. Letmo na ňo pozrela a sadla si na stolec. Nahla sa k zrkadlu, aby si obzrela namaľované obočie a nezvučne sa spýtala. Je niečo nové? Nič zvláštne, odvetil Mažung veselo. Zastavil som sa na kus reči s čarovnou devčinou. Obratila hlavu a opovržlivo na ňo pozrela. Ak si myslíte, že tým niečo získate, ostromu ocekla, ste na omyle. Chcel som sa porozprávať o tvojich rodičoch, odvetil zaskočený jej nečakaným odmietnutím. O rodičoch? Myslíte tým moju matku? Tam nepotrebujete sprostredkovateľku, vždy je ochotná prijať slušnú obchodnú ponuku. Náhle si zaborila tvár do dlani a rozvzlikala sa. Podišiel k nej a potľapkal ju po chrbte. Netráp sa toľko, moja. Chápem, že bratová hrozná smrť ťa... Nebol to môj brat, skočila mu do reči. Tento život, ja to už nevydržím. Moja matka je cundra a otec obyčajný hlupák. Zbožňuje aj zem, po ktorej kráča. Viete, akú úlohu práve hrám? Som dcera znešeného kráľa a cudnej kráľovnej. Nepripadá vám to ako vtip? Nahnevanie potriasla hlavou a začala sa energicky dotýkať tváre hrčov papier. Pokračovala už pokojnejšie. Predstavte si. Matka priviedla toho chlapca pred pol rokom z ničoho nič. Otcovi povedala, že pred 8 rokmi sa dopustila chybičky. Chlapík, čo ju priviedol do druhého stavu, sa po celý čas o chlapca staral, no potom vyhlásil, že už u nemôže dlhšie zostať. Otec sa s tým zmieril ako vždy. Zahrila si do pery. Nenapadá ti, opýtal sa ma žung. To mohol dnes večer narafičiť na tvojho otca ten diabolský úskok. Nestretol tu náhodou nejakého starého nepriateľa. Prečo by musel tie meče niekto zámerne vymeniť? Namietla stroho. Aj otec sa mohol pomýliť, nie? Viete, že oba meče vyzerajú úplne rovnako. Aj musia, inak by ten trik nezabral. Tvoj otec si bol istý, že ich niekto vymenil, poznamenal Mažunk. Náhle dupla noho a zvolala: To je život! Nenávidím ho. Vďaka nebe sám, že čoskoro začnem od znova. Konečne som stretla slušného muža, ktorý je ochotný zaplatiť otcovi štedré veno a zobrať si ma za konkubínu. Hm. Život konkubíny nebýva vždy skvelý, moja milá. Nebudem konkubínou dlho, drahý priateľ. Jeho manželka chorľavie a lekári jej nedávajú viac ako rok. A kto je vlastne ten šťastný muž? Chvíľu váhala, no potom sa ozvala. Poviem vám to, lebo pracujete na súde. No chvíľu to ešte držte v tajnosti, dobre? Je to Lao, obchodník z rýžou. V poslednom čase sa mu nedarilo a nechce oca osloviť, kým nebude môcť peniaze položiť na stôl. Lao je odo mňa o dosť starší, to je pravda, a má dosť staromodné predstavy, no poviem vám, že som unavená a otrávená tými bestarostnými, mladými frajermi, čo sa s vami raz vyspia a potom si hľadajú ďalšiu. Ako si sa zoznámila s Lao? Stretla som sa s ním hneď v prvý deň, čo sme prišli do Pujangu. Ponúkol sa, že ocovi pomôže prenajať tento dvor. Laovi som sa zapáčila na prvý pohľad, on hlas jej zanikol v ohlušujúcom potlesku. Vyskočila, napravila si účes a vyhrkla. Už musím ísť, dovidenia. Stratila sa za závesom. Mažung našiel priateľa osamotene sedieť v kancelárii. Tia odchaj zdvihol hlavu a povedal. Prípad sme zrejme vyriešili, braček. Podozrivého mám už pod zamkou vo väznici. Dobre. Mažunk si pritiahol stoličku a vypočul si ťa od Chajovo Potom mu porozprával o svojom rozhovore so slečnou Pávou. Keď to dáme všetko dokopy, pokračoval, tak z toho vyplyne, že slečna Pávová si s tým Cheom užívala medzi schôdzkami s oddaným laom. Zrejme, aby sa udržala vo forme. Prosím ťa, prečo sa tváriš tak utrápene? Zabudol som ti povedať, odvetil ti a odchaj pomaly, že chéta ma nebol ochotný ísť so mnou ako baránok. Musel som s ním to s ním najprv rozdať. Ten chlapík zápasil čisto. Nepoužil ani jeden neferový kopanec alebo úder. Viem si predstaviť, že Cheby v záchvate zlosti chlapcovi zlomil väzy, keby ho prichytil, ako všetečne ho pozoruje pri obrábaní jeho sestry. No, že by sa znížil k úskoku a vymenil meče. Nie, braček. Som si istý, že na to nemá povahu. Hm. Niektorí ľudia sú všetkého schopní. Nemajú nejaké zábrany. Pokrčil plecami mažung. Poďme sa pozrieť, ako sa tomu Lotrovi darí. Stali a pobrali sa do väznice za súdnou sieňou. Tiaotchaj požiadal správcu, aby pohľadal hlavného pisára. Potrebovali ho ako svetka a zároveň urobí zápis z výsluchu. Che sedel na ležadle v malej pochmúrnej cele, ruky a nohy mal reťazami pripútané k stene. Keď tia odchaj zdvihol sviečku, Che na ňo pozrel a kyslo povedal: Nerá to priznávam, ty pesale, bol to šikovný chmat. Adam, nečakáš, že sa ti poďakujem. Povedz mi viac o tej hlúpej lúpeži, čo si zbabral. Neviem, prečo by som zapieral. Môžete ma obviniť len z ťažkého ublíženia na zdraví. Zrazil som na zem povozníka. Žochov rýže som sa ani nedotkol. Ako si sa chcel zbaviť nákladu rýže z dvoch kár? Opýtal sa Mažunk zvedavo. Také množstvo sa nedá predať bez vedomia cechu obchodníkov. Nič som nemal predať, uškrnul sa Che. Bol by som žochy hodil do rieky, celý náklad. Keď videl ich ohromený výraz, dodal: Tá ryža stúchla. Chápete? Do posledného zrnka. Chlapík, čo ju predal, ju dal aj ukradnúť. V takom prípade mi ju totiž cech musel nahradiť, keďže som to zbabral. Ryžu doručili, zistili, že je zlá a obchodník musel vrátiť peniaze, čo už dostal od kupca. Smola nad smolu. Napriek tomu som si myslel, že chlapík mi je dlžný strieborniak za námahu. No keď som mu to povedal, odmietol ho vysoliť. Kto je to? Opýtal sa tie Jeden z miestnych obchodníkov z ryžov volá sa Lao. Tia rozpačito strelil očami po mažungovi. Ten sa opýtal. Odkiaľ sa poznáš s Si predsa z okresu Vui, nie? Je to môj starý kamarát. Poznám ho už roky. Pravidelne chodí do Vui. Je to listivý zákazník, to veruje. Ak môže, vždy človeka podvedie. Ten ničomný pokrytec mal vo vúhy hniezdočko lásky. Žena, čo si tam vydržiaval, sa kamarátila s dievčaťom, za ktorým som chodil ja. Vtedy som sa zlám zoznámil. Oci, niektorí ľudia majú zvláštne záľuby. Tá moja bola mladá šľapka, no Láova staršia baba. Mal s ňou aj syna, to viem od svojho dievčate. Tá baba možno pred 8 rokmi vyzerala dobre. Nebe sa vedia keď hovoríme o ženských, ozval sa ma Ako si sa dal dokopy so slečnou Pávou? Jednoducho. Náhodou som si ju všimol na javisku už v prvý večer, čo tu hrali a padla mi dolka. Skúšal som to hneď vtedy aj na sledujúci deň, no nikam to neviedlo. Včera večer som urobil ďalší pokus. Aj tak som nemal čo robiť. Čakal som na lá, kedy ma konečne vyplatí. Bolo už neskoro, mala po predstavení a vyzerala unavená. Zdala sa mi nervózna. Napriek tomu som jej to zase navrhol a ona odpovedala. Tak dobre, ale daj si záležať, lebo dnes to robím naposledy. Klzli sme do prázdneho stánku v tichom kúte dvora, no len čo sme začali, strčil tam hlavu ten chlapec. Hľadal sestru. Povedal som mu, aby sa pratal, čo aj urobil. Neviem, či bolo na príčine to vyrušenie alebo nedostatok skúseností. No z toho, čo nasledovalo, som bol sklamaný. Tak to v živote chodí, veď viete. Občas to dopadne oveľa lepšie, ako očakávate, a inokedy horšie. No, mal som to zadarmo. Tak prečo by som sa sťažoval? Videl som, ako si sa s hlavom hádal na ulici. Ozval sa tie odchaj. Stali ste blízko debničky s mečmi. Nevšimol si si, či s nimi niekto nemanipuloval. Che zmraštil zbrazdené čelo. Potom potriasol hlavou a odvetil. Viete, po celý čas som sledoval toho gaunera Lá a obidve ženy. Dievča stálo priamo predo mnou, skôr než chlapec začal robiť salta. Mohol som ju uštipnúť do zadku. Tvárila sa však tak neprístupne, že som uštipol radšej matku, keď prišla o kúsok posunúť bambusovú truhlicu. No ušiel sa mi za to len pohrdavý pohľad. Lao sa medzi tým pokúsil odísť, takmer sa pod kolotruhlicu, keď som ho schmatol za rukav. Keď paradla v debničke mohol vymeniť ktokoľvek. Vrátane teba, vyhlásil chladne Mažung. Che chcel vyskočiť, no reťaze sa s rinčaním nápli. Klesola vykríkol od bolesti. Tak oto to vám ide, vy darebáci! Chcete mi prišiť tú odpornú vraždu, čo? Taký podlý úskok. Pozdrav na ťa odchaja a vybuchol. To mi nemôžete urobiť, dôstojník. Prísahám, že som v živote nezabil človeka. Zopár chlapíkov som trochu zmlátil, ale to je všetko. Aby som zabil diecko takým... Dobre si to rozmyslí, skočil mu mažung ostro do reči. Máme spôsoby, aj prostriedky, ako z teba dostať pravdu. Choďte do pekla! skrikol Po návrate do kancelárie si Mažung a odchajom, sadli za veľký stôl pri zadnej stene. Pisár si sadol naproti ku sviečke. Obeja priatelia ho mrzúto pozorovali, ako vyberá zo zásuvky niekoľko hárkov čistého papiera a vlhčí štetec, aby načisto zapísal poznámky z vypočúvania. Po dlhej odmlke Mažung povedal. Áno, súhlasím s tebou, že Cheto zrejme nespáchal. No jednu vec ten darebák na svedomí má. Celý prípad nám dôkladne zamotal. Tia odchaj nešťastne prikývol. Lao je podvodník, prehnitý, smilník, hoci pôsobí tak škrobene. Najprv si vo vydržiaval nejakú ženu a teraz sa pokúša dostať do pazúrov slečnú pahovu. Naša slečinka nežije ako mnížka. No ešte vždy je to príťažlivé dievča. Lao nemal najmenší dôvod zabiť chlapca alebo uškodiť Paovi. No, aj tak ho strčíme za mreže. Sudca sa ho určite bude chcieť opýtať na cheové vyhlásenia. Čo keby sem strážmeister priviedol aj všetkých troch pávcov a starého hudobníka? Aby som tak povedal, sudca sa stretne s celým súborom zúčastnených. Zajtra do na zasadaní súdu sa bude môcť hneď pustiť do práce a prípad uzavrieť. To je dobrý nápad. Keď sa Mažung vrátil, starý pisár práve dopísal záznam. Prečítal ho nahlas. Priatelia ho odsúhlasili a tia odchaj povedal. Narábaš tým štecom obratne, starý otec, čo keby si hneď zapísal aj naše správy. Pisár si odovzdane zobral ďalšie čisté papiere. Mažung sa oprel na stoličke, posotil si čiapku do tyla a pustil sa do rozprávania. Začal oteľ, ako sa v okne reštaurácie u rybárika stali svetkami vraždy. Potom Teodhaj nadiktoval hlásenie o zatýkaní Che Tamu. Bola to namáhavá práca, pretože vedeli, že sudcaty nemá rád rozvlačné hlásenia, ale trvá na uvedení všetkých detajlov. Keď konečne skončili, tváre sa im kúpali v pote. Keď sa hodinu pred polnocou sudcaty v hnedom cestovnom odeve vrátil, našiel ich všetkých troch pokope vyzeral unavene a znepokojene. Len čo ho uvideli, vyskočili. Sudca sa ostro spýtal. Čo sa to tu robí? Len čo som vystúpil z palankinu, strážmajster mi oznámil, že ste dali zabrieť do vezenia dvoch podozrivých z vraždy a ďalších štyroch predvolať ako svetkov. Viete, rozhovoril sa nesmelo Mažunk, ide O odpornú vraždu zabili malého chlapca. Tu s kamarátom sme trochu pátrali. Všetko, čo sme urobili, je už zaznamenané. Začalo sa to? Poďte do mojej súkromnej pracovne. Prerušil ho sucatý úsečne. Správy zoberte so sebou. Pisarovi prikázal, aby tam doniesol veľkú kanvicu horúceho čaju, potom vyšiel nasledovaný oboma pomocníkmi. Sudca Tisa usadil za písací stôl do veľkého kresla a povedal. Tú záležitosť vo VUI sme úspešne vyriešili. Môj kolega Pchan je schopný človek. Príjemne sa s ním pracuje. Seržant Chung s Tchao Kanom tam zostali do zajtra, aby dozreli na zopár drobností odpil si z horúceho čaju. Potom zobral kôpku papierov a oprel sa. Ma žungatia od sedeli meravo vystretí na nízkych stolcoch pred ním. V ústach im vyschlo, no vôbec to nevnímali. Úzkostlivo sledovali výraz na sudcovej tvári. Sudca tý sa najprv hrozivo zamračil, až sa mu obočie spojilo. Ako však čítal ďalej, Tvár sa mu postupne uvoľňovala. Keď sa dostal na koniec poslednej strany, k niekoľkým častiam sa vrátil a potom oboch mužov požiadal, aby mu niektoré rozhovory odcitovali do slova. Na to hodil papiere na stôl. Vystrel chrbát a s mierným úsmevom sa ozval. Blahoželám, obaja ste si počínali vynikajúco. Nie len, že ste odviedli prácu, ktorá sa od vás očakáva, no navyše ste dokázali, že ste schopní konať aj samostatne. Obe zatknutia sú viac než opodstatnené. Obaja pomocníci sa spokojne zazúbili. Mažunk schmatol kanvicu a rýchlo sebe, aj tie odchajovy, nalial čaj. A teraz, pokračoval súcaty si zhrňme, ako na tom sme. V prvom rade fakty, ktoré máme, nestačia, aby sme niekoho mohli obviniť z vraždy. Pál sa ponáhľal, lebo po akrobácii na ulici sa potrebovali rýchlo presunúť do chrámu, kde ich ešte čakalo divadelné predstavenie. Navyše sa začalo zmrákať. Preto sa nedá vylúčiť možnosť, že sám omylom položil navrh, nesprávny meč. Pravda je, že také niečo nepripustil, no čo ak sa bál, že bude obvinený zo zabitia z nedbanlivosti? Títo potulní herci sa vo všeobecnosti smrteľne boja úradov. Sudca sa odmlčal a pohladkal si dlhú bradu. Na druhej strane, fakty, čo ste získali o ľuďoch, Spojených s touto udalosťou naznačujú viacero možností, prečo by niektorí z nich mohli zámerne obameče vymeniť. Vrátanie pá. Prečo by chcel Pao zabiť chlapca? Zvolal Mažung. Aby sa pomstil nevernej manželke a jej milencovi, obchodníkovi s Ryžov Láovi. Sudca ty zdvihol ruku, aby umlčal ohromených pomocníkov a pokračoval: Je na slnko jasnejšie, že chlapec z láoho hniezdočka lásky vo VUI, je nemanželský syn pani páovej. Nemyslíte? Lao sa zaujíma o divadlo. Predpokladám, že s pani páovou sa poznali, keď súbor vystupoval vo VUI. Keď sa ich syn narodil, zverili dieťa starene, ktorá viedla ten verejný dom. Po 8 rokoch sa pani páová rozhodla, že si dieťa vezme k sebe, čiže sa musela manželovi so všetkým priznať. Slečna páová potvrdila, že otec to prijal veľmi pokojne. No páo mohol pokoj len predstierať. Dnes, keď Pao uvidel lá vedľa debničky s mečmi. Uvedomil si, že sa mu naskytla skvelá príležitosť, aby sa pomstil nevernej žene. Zbavil sa nemanželského dieťaťa a lá zatiahol do prípadu vraždy. Všetko odrazu. Lenže aj lá môžeme zo čoho obviniť. Ma žungatia sa znova chceli ozvať, no sudca ich opäť umlčal a pokračoval. Lao mal príležitosť. Vedel dosť o divadelných rekvizitách, aby tú príležitosť využil. A môžeme vymenovať viac než len jeden motív. V prvom rade mi zišlo na um vydieranie. Keď Pao, súbor prišiel do Pujangu, Lao mu ponúkol svoje služby. Možno dúfal, že obnoví vzťah s pani Pavo Pao s manželkou sa ho však pokusili vydierať. Chlapec je živým dôkazom Laových mimo manželských stykov vo Vui. Výmenou mečov by Lao ten dôkaz odstránil a zároveň by mohol Paovi zavrieť ústa vyhrážkou, že ho obviní z vraždy zo žiarlivosti. Zabil manželkino nemanželské dieťa. A potom tu máme pani pau. Cera Mažungovi priamo naznačila, že jej matka je vlastne prostitútka a cití takých žien. Nikdy nemožno ľahko predvídať. Keď sa totiž pani páová uvedomila, že jej bývalý milenec teraz zahrňa priazňou jej dceru, možno sa mu chcela pomstiť a postarala sa o to, aby jeho syna zabili. Slovám slečnej páovej by sme však nemali prikladať veľký význam, lebo na mňa robí dojem dosť nevyrovnaného dievčatia. Bez váhania nazvala svoju matku Cundrov a oca hlupákom, no sama sa pokojne vyspí s tulákom, tesne pred uzavretím stálejšieho zväzku, zlal. Ozaj, musíme ešte zistiť, či slečna páva vedela, že Lao bol milencom jej matky. Odmlčal sa a skúmavo sa zadíval na oboch pomocníkov. Pochopte, že len skúmam všetky možnosti, Nemá zmysel, aby sme sa tým ďalej zaoberali, kým sa nedozvieme viac o citových vzťahoch zúčastnených osôb. Súca Tý znova zobral papiere a začal sa v nich prehrňať. Občas si niektorú časť prečítal, potom ich položil a zádumčivo povedal: Nesmieme zabúdať, že títo potulní herci žijú v dvoch úplne odlišných svetoch. Na javisku sa musia dokonale stotožniť s významnými mužmi a ženami našej národnej minulosti. Mimo scény sú z nich ubiedení videdenci, ktorí si ledva zarobia na každodenné potreby. Taký dvojitý život môže ľahko človeku pokryviť charakter. Sudca zmlkol. Napil sa čaju. Chvíľu sedel hlboko ponorený v myšlienkach a pomaly si hladkal bokom brady. Aj vaša ctihodnosť si myslí, že Che je nevinný? Opýtal sa ti odchaj. Nie, aspoň zatiaľ si to nemyslím. Chápem, že hej tam má. Urobil na vás dvoch priaznivý dojem a nazdávam sa, že váš úsudok môže byť úplne správny. Títo túlaví darebáci však mávajú zvláštne charakterové chyby. Ché si dal záležať, aby zdôraznil vínu slečny Pávej, že ich schôdzka sa veľmi nevydarila. Spomenul, že to mohol zapričiniť chlapec, čo ich vyrušil. No je tu aj iná možnosť. Že to bol Ché, kto zlyhal. Čo ak sa bál, že navždy prišiel o mužnosť, a tá útkvelá predstava v ňom vyvolala prudkú nenávisť voči tomu nešťastnému chlapcovi. Zdá sa mi čudné, že ché sa tak obšírne rozhovoril o svojich sexuálnych výkonoch pred dvoma dôstojníkmi, ktorí ho vypočúvali vo väznici. Vyvoláva to podozrenie, že je svojimi ťažkosťami natoľko posadnutý, že o nich jednoducho musí hovoriť. Navyše, Chesa viac raz rozprával so starým bubeníkom, preto sa ľahko mohol dozvedieť o triku s mečmi. Na druhej strane Cheov podrobný opis jeho ľubostného života môže svedčiť aj o nevinnej túžbe pochvastať sa. Suta ty vstal a rázne dodal. Pôjdem sa teraz na tých ľudí pozrieť. Moja pracovňa je primalá. Povedzte strážmajstrovi, aby všetkých priviedol do príjmacej siene. Hlavný písár nech si privedie dvoch pomocníkov, aby všetko presne zaznamenali. Kým to zariadíte, rýchlo sa okupem. V priestrannej príjimacej sieni bolo svetlo skoro ako vodne. Horeli všetky sviece na stenách a na stole, uprostred miestnosti, stáli dva veľké strieborné tepané svietniky. Pao, jeho manželka, céra a starý hudobník sedeli na stoličkách pred ním. Chestál medzi strážnikmi naľavo. Lao na ľahlej strane tiež so strážnikmi po bokoch. Hlavný písár a jeho dvaja pomocníci sedeli za menším stolom. Herci a väzni sa navzájom okato ignorovali. Všetci sa dívali rovno pred seba sieni vládlo hrobové ticho. Zrazu strážmajster roztvoril do korán dvojkrídlové dvere. Vošiel sudca Ty, za ním má a tia odchaj. Sudca mal na sebe prostý tmavosivý odev a na hlave čiernu čiapočku. Všetci sa mu hlboko uklonili, keď kráčal k stolu a sadal si do veľkého kresla z vyrezávaného ebenového dreva. Pomocníci sa postavili vedľa neho z oboch strán. Sudca Tý si najprv obzrel väzňov, zamračeného che a škrobeného, ale viditeľne nervózneho lá. Pomyslel si, že pomocníci ich opísali veľmi výstižne. Potom mlčky skúmal troch hercov. Všimol si, akí sú bledí a vyčerpaní. Vedel, že majú za sebou dlhý a ťažký deň a zaplavili ho výčitky svedomia, že sa rozhodol zaútočiť na ich city. Vzdychol si, potom si odkašľal a pokojne povedal. Predtým, ako vypočujem väzňov, chcem si vyjasniť presné rodinné vzťahy, ktoré viažu pritomných s mŕtvým chlapcom. Uprene sa zadíval na pani Pávu a pokračoval. Pani Pávová, som informovaný, že chlapec sa narodil mimo manželstva. Je tak? Áno, vaša ctihodnosť, odvetila unaveným hlasom. Prečo si si ho zobrala k sebe, až keď mal 8 rokov? Nemala som odvahu povedať to manželovi. A navyše chlapcov otec sľúbil, že sa o ňo postará. Kedysi si som si myslela, že toho muža ľúbim, pane. Preň ho som manžela opustila na vyše roka. Ten muž mi povedal, že jeho manželka je smrteľne chorá a po jej smrti sa so mnou ožení. Keď som však napokon pochopila, aký je to podlý človek, rozišla som sa s ním. Odvtedy som ho nevidela. Stretli sme sa až pred pol druhá rokom, Náhodou som na ňo narazila, keď sme vystupovali v sídelnom meste. Chcel náš vzťah obnoviť, no keď som odmietla, vyhlásil, že v takom prípade nevidí dôvod, aby ďalej platil na chlapca. Vtedy som všetko povedala manželovi. Nežne pozrela na herca vedľa seba a pokračovala. Je to ohľadu plný človek. Nikdy mi nič nevyčítal. Povedal mi, že akurát sa nám hodí, aby chlapec doplnil súbor a že z neho urobí dobrého akrobata. A to sa mu aj skutočne podarilo. Ľudia sa dívajú na naše povolanie s pohrdaním, pane. No my s manželom sme naň hrdí. Manžel mal chlapca rád, ako by to bol jeho vlastný syn. On zahryzla si do trasúcej sa pery. Po krátkej pauze sa sudca ty opýtal. Povedala si manželovi, kto bol tvoj milenec? Nie, vaša ctihodnosť. Ten muž zaobchádzal so mnou nepoctivo, no napriek tomu som nevidela dôvod, prečo by som mu mala zničiť povesť. Ten dôvod nevidím ani teraz. A manžel sa ma na to nikdy nespýtal. Rozumiem, prikývol sudca. Ženino úprimné vyhlásenie pôsobilo pravdivo. Už vedel, kto zavraždil chlapca a poznal aj motív. Bolo ho treba umlčať, ako má Žung na začiatku správne predpokladal. Neskôr však už jeho pomocník nevedel aplikovať túto teóriu na skutočnosti, ktoré vyšli na javo. Sudca sa ťahal za bradu a smutne uvažoval, že hoci vie, kto vymenil meče, Nemôže to doložiť ani najmenším dôkazom. Ak nebude konať rýchlo, nikdy sa mu nepodarí zločinca usvedčiť. Musí ho prinútiť, aby sa priznal tu a teraz. Skôr, než si uvedomí plný dosah výpovede pani Pauvej. Stroho prikázal strážmajstrovi. Priveď obvineného lá predo mňa. Keď obchodník s ryžou predstúpil pred neho, Súca tý mu nevľúdne povedal: Lao, tu v Pujangu ste si starostlivo budovali povesť čestného obchodníka a mravne bezúhoného človeka. No ja viem všetko o vašej činnosti vo vúji. Pokúsili ste sa podviezť vlastný cech a vydržiavali ste si tam milenku. Ché, tá má. mi poskytol dodatočné podrobnosti. Radím vám, aby ste mi na otázky odpovedali pravdivo. Priznávate, že ste mali pred 8 rokmi pomer s pani Páovou? Priznávam, odvetil Láonia istým hlasom. Prosím vašu ctihodnosť o... Ozval sa pridúsený výkrik. Slečna Páova vstala zo stoličky. Zatela peste a uprela na Láa do široka roztvorené blčiace oči. Lao ustúpil o krok a čo si zamrmlal. Zrazu skríkla. Ty odporný chrapuň! Nech ma nebesa i peklo preklejú, že som hlúpo uverila tvojej záplave klamstiev. Na mamu si použil rovnaký trik. Čo? A keď si predstavím, že len preto, lebo som bola taká dôverčivá hlupaňa a bála som sa, tak som sa bála, že ten faganti povie o mojej schôdzke s chetamom, že som dala na vrch nesprávny meč. Aj teba zabijem, ty! Rozbehla sa k prikrčenému mužovi a skrivila prsty ani pazúry. Dvaja strážnici rýchlo vystúpili dopredu a schmatli ju za ruky. Na sudcov pokynu odviedli. Zatiaľ, čo jačala a metala sa ako divá mačka. Rodičia za ňou hľadeli neveriacimi očami. Potom sa matka usedavo rozvzlikala. Sudca tý poklepal hankami na stôl. Zajtra na zasadaní súdu si vypočujem plné príznanie slečny Pahovej. Čo sa týka vás, Lao, začnem dôkladne vyšetrovať všetky vaše obchodné záležitosti a postarám sa o to, aby ste dostali dlhoročný trest. Nemám rád ľudí vášho typu. He, tá ma. Budete odsúdení na rok prác pri ženistoch našej severnej armády. Tam budete mať možnosť ukázať, čo vo vás je, vo vhodnom čase vás možno vezmu za vojaka. Obrátil sa k stražmajstrovi a dodal. Odvedte väzňov späť do väznice. Sudca sa mlčky zadíval na herca a jeho manželku. Už neplakala. Nehybne sedela so sklopenými očami. Pao na ňu znepokojene hľadel, vrázky na výrečnej tvári sa mu prehlbili. Sudca ty ich ticho oslovil. Vaša dcéra sa nevedela vyrovnať s ťažkým životom, ktorý jej osud nadelil a to jej úplne pokrivilo charakter. Musím pre ňu navrhnúť trest smrti. To znamená, že v jeden a ten istý deň strácate dceru aj syna. Čas však túto krutú ranu za celý. Obaja ste v najlepších rokoch. Máte radi jeden druhého aj svoje povolanie. A táto Dvojnásobná nesebecká láska vám bude stálou oporou. Hoci teraz vám všetko prípada temné, nezabúdajte, že aj za najtemnejšími oblakmi noci svieti mesiac svitania. Vstali, hlboko sa mu uklonili a pobrali sa preč.